Ja sa tu vykecávam, chlapi stoja na Chvíľočku. Ešte by som poprosil tie deti, ktoré majú príliš malé uši na to, aby ma počuli. Chlapci, zoberte si tú loptu a choďte z toho ihriska preč. Čiže úplne mimo. Ďakujem, že ste ma pochopili. Vysielanie pre pomocné školy končí. Ďakujem. 100-krát som to povedal, nemáte tam čo robiť. Prvničte muži. Takže zopakovaný pokus, David nám vypne muziku, počkáme, kým nám zhasnú svetla. Boli tam asi pohyby takých 2 marcov, by som povedal, že sa ti snažili ujsť. Chlapi, po povele pozor, znamená, nepohnem sa, vy ste neboli nikto na vojne, ty si možno bol, ale ty si bol, vyzeráš staršie. Ja, ty si produkt demokracie, takže na vojnu si nechodil. Hlavne na vojne sme sa učili, že po povole pozor sa postavím, ani sa nepohnem. A môže na mňa kýdať aj čo chce. Nehnem sa, nehýbem sa. Svietia.